Aj keď im pred očami nelietajú žeravé iskry, musia mať na hlave kuklu. Hoci sa to na prvý pohľad nezdá, je to aj fyzicky náročné. V Nitre sa konali netradičné majstrovstvá v simulovanom zváraní. V ruke pomyselná zváračka a na tvári špeciálna kukla. Nástroj vyhodnotí potom, aká je tá kvalita toho zveru. 93% na prvý raz je výborné. Majstrovstvá Slovenska vo zváraní za pomoci virtuálnej reality sa u nás konali druhýkrát. Súťažiť prišiel aj 16-ročný Matúš. Hoci študuje niečo iné, uvažuje, že by sa zváraním živil. Chcem ísť do zahraničia zvárať. 30 rokov skúseností s naozajstnou zváračkou má za sebou tento muž. Je to fyzicky náročné, musíte držať stále rovnaký sklon, diaľenosť, rýchlosť. Simulátor funguje ako videohra. Zvárať si na ňom skúšali profesionálni zvárači, ale aj amatéri. A všechno se snažíme udělat tak, aby to bylo odpovídalo skutečnosti. To znamená, máme fyzicky jakoby plechy kupony. On v té kukle nevidí to, co my to jakoby rendrujeme, aby to vypadalo jako ocel a aby se to chovalo. On to vidí takto isté. Inštruktor, ktorý za ním stojí, mu kontroluje, aký má náhyb, úhol, ktorý má horáku k základnému materiálu, ako má rýchlo ťahať, vraví má, ako má posúvať a proste tieto základné veci mu šepká do ucha. Čo to spôsobí v bežnom živote, keď je zlý zvar? Praskne to. Zváranie, to nie je vedomosť, to je schopnosť. On musí byť schopný vyhotoviť ten zvárový spoj bez akýchkoľvek chýb. Podobné simulátory používajú aj v niektorých školách. Šetrí im náklady na materiál a začiatočníkom pomáha vychytať chyby. Z Nitry Monika Koleková, televízia Markíza.